Jeka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Túto odpoludnejšiu službu som nazval Spievajte si duchovné piesne. Buďte také láskaví a otvorte si so mnou Bibliu v Novej zmluve v liste Efezanom v 5. kapitole. Budem čítať 18. a 19. verš. List do Efezu. 5. kapitola, 18. a 19. verš. Neopíjajte sa vínom, v ktorom je bezúzdnosť, ale buďte naplňovaní duchom. Hovorte si navzájom žalmy, hymny, duchovné piesne, spievajte a vyhrávajte vo svojom srdci Pánovi. Konferencia modlitieba chvál a tu máme spievajte a vyhrávajte v svojom srdci Pánovi. Tieto dva verše sú ale veľmi bohaté na zvláštne obsahy. A ja vás prosím, aby ste sa snažili sa so mnou trochu sústrediť, lebo je tam veľa hlbokých vecí, ktoré nie je veľmi jednoduché vysvetliť. V prvom rade si myslím, že hneď vidíme, že máme niekoľko pojmov na hudobné žánre. Máme žalmy, hymny a duchovné piesne. Keď by ste čítali komentáre alebo nejaké exegetické práce, tak zistíte, že veľmi ťažké je zistiť historicky, že čo presne asi týmto apoštol myslí. Je veľmi zaujímavé, že menuje niekoľko žánrov. Niekedy sa snažíme pochopiť, že pravdepodobne žalmami myslí ten spevník, ktorý máme v Biblii. Spievajte v zhromaždení piesne zo žalmov. Hymny môžu byť spevníkové piesne, zbierky piesní. No a tie duchovné popevky sú piesne, ktoré priamo človek na mieste nejak tvorí a niekedy sa v zhromaždení vytvorí taká plnosť Svätého Ducha, kde ľudia ako keby na mieste boli obdarovaní nejakými duchovnými piesňami alebo duchovnými popevkami. A niektorí z vás môžu mať také obdarovanie, že niekde pracujú a zrazu majú nový rým, novú melódiu a tak ďalej. Takže pravdepodobné, že chcel povedať, všetky žánre sú použiteľné a je zaujímavé, že aj dnes takáto situácia v cirkvi existuje. Existujú veľmi tradičné žalmové zbierky, existujú hymns, hymn books, to majú Angličania, piesne, ktoré sú známe a zapísané umelecky, nejak preverené. A potom sú nové piesne, ktoré dnes sa premietajú cez rôzne tie prístroje premietacie a sú úplne nové. Niekedy sú veľmi nekvalitne napísané slovensky, takže slovenčinárov ťahajú za fúzy alebo za zuby, ak sú to ženy a nemajú fúzy. Tak proste to dosť tak provokuje, ale veľmi často sú veľmi hlboké a vyjadrujú momentálne zážitky. A je veľmi dobré, že vidíme, že nejaká taká situácia v rôznosti tých žánrov existovala aj v prvej cirkvi.
A že apoštol hovorí, všetky tieto žánre sú veľmi dôležité a používajú sa na to, aby ste nimi v srdci spievali. To je úžasne dôležitá poznámka, že tie piesne a všetko to má prejsť k Pánovi cez naše srdce. Pretože hudba môže existovať aj mimo nášho srdca a mimo Pána. Takže to je taká prvá oblasť, ktorá je veľmi zaujímavá, možno, že by bola veľmi zaujímavá pre historickú štúdiu. Keď sa ale pozrieme na tie dva verše, tak vidíme, že tie piesne, žalmy, hymny a tak ďalej, sú tu nasmerované na jednu veľmi dôležitú skutočnosť v živote veriaceho človeka, a to je, aby sme boli naplňovaní Svätým Duchom. Takže tá hudba a to spievanie má mať jeden účel, a to je, aby sme mali kontakt s Ježišom. Ježiš, keď odchádzal zo zeme, tak povedal, že pošle iného tešiteľa, alebo radcu, alebo obrancu, obhajcu, parakléta. A to iného znamená, že akože on v ňom príde. Iný, ale taký istý ako ja. A to je Duch Svätý. Je dosť tragická situácia v cirkvi, že okolo Ducha Svätého sa cirkev, dá sa povedať, pohádala, rozdelila. Pretože v momente, keď sa hovorí o Duchu Svätom, tak vzniká otázka. No dobre, tak toto teraz ide byť letničné, alebo charizmatické, alebo to ide byť anticharizmatické, alebo aké to ide byť. A táto otázka odvádza pozornosť veľmi často, netvrdím, že vždy, samozrejme, nikdy nemôžete úplne paušálne niečo tvrdiť, ale z mojej skúsenosti táto otázka, že či teraz nám ideš tu kázať, ja neviem, jazyky, alebo zázraky, alebo čo to ide byť, tak táto otázka odvádza od najhlbšej úlohy Ducha Svätého, ktorá je, aby sprítomňovala každému spasenému človekovi osobu Pána Ježiša Krista. Ježiš povedal, ja prídem v Duchu Svätom. Teda to je význam jeho slov. Toto, čo som teraz povedal, nie je citát. Pán Ježiš povedal, pošlem vám iného ako ja v ňom prídem. A ja by som veľmi rád povedal niečo, čo teologicky veľmi nesedí, ale dôležité je pre každého kresťana, či je charizmatik, anticharizmatik, letničiar, neletničiar, čokoľvek, ak je veriaci človek a má srdce očistené krvou Ježiša Krista, aby vedel, že Duch Svätý sprítomňuje Pána Ježiša. Ak neviem prijať nejakú zvesť o Duchu Svätom, pretože som videl niekde neporiadok, alebo sa mi to nezdá, že to tak môže byť, Duch Svätý mi rozumie. To je na tom veľká vec, že my nemusíme sa strachovať, ak nemám dokonalú teológiu, lebo na čomu nerozumiem, tak už je so mnou koniec. Ale je isté, že Duch Svätý je tu preto, aby mi sprítomňoval Pána Ježiša, aby som toho, koho nemôžem vidieť očami, aby som ho mohol vnímať. To, že kresťan má vieru, to je, dá sa povedať, najväčší zázrak, aký na tomto svete existuje. Ján apoštol vo svojom liste dokonca hovorí, že to je víťazstvo nad svetom, naša viera. Čiže viera je nielen, že mám nejaké názory. Viera kresťanská znamená, že vnímaš neviditeľné. My, keď sa pozrieme fyzickými očami, tak vidíme nejaký obraz. Nejaké bytosti, niečo sa deje. Ale v každej situácii oveľa dôležitejšie je to, čo v tej situácii nie je vidieť. Na človeku je dôležitejší jeho duch a duša ako jeho telo. Je to tak? Ale to nevidíte. V duchovnom boji sú dôležitejšie duchovné bytosti ako fyzické bytosti. Ale ich nevidíte. Keď sa modlíte, tak je dôležitejšie, či tam je Boh a či sa modlíte skrze Ducha Svätého,
ako to, či kľačíte, sedíte, alebo ste v zhromaždení, alebo ste kde na poli, alebo niekde. Tieto neviditeľné veci, aby sme mohli vnímať, absolútne nevyhnutne musí na nás pracovať Svätý Duch. A pre túto prácu Svätého Ducha nie je absolútne rozhodujúce, či veríme v nejaké špeciálne procesy, ktoré Duch Svätý robí, pretože sme mali zlú skúsenosť alebo niečo. Musíme začať niekde inde. Samozrejme, že to treba riešiť, ale ja teraz tu neriešim otázku letničného alebo neletničného hnutia, ani to nie je môjim cieľom. Ja len chcem povedať, že bez Ducha Svätého neexistuje žiadne kresťanstvo. Ešte raz to zopakujem. Bez Ducha Svätého neexistuje žiadne kresťanstvo. Pretože bez Ježiša neexistuje kresťanstvo. A ten, kto prišiel zosobniť Ježiša na zem, je Duch Svätý. A to veria letniční, neletniční, charizmatici, necharizmatici. Každý kresťan toto verí. A ja o tom chcem hovoriť, že na to, aby sme mohli teda s Pánom Ježišom žiť, potrebujeme naplňovanie Svätým Duchom. A znovu, naplňovanie Svätým Duchom, niekto vám povie, no dobré, hovoril si jazykmi. Ja sa pýtam, keď sa rozprávaš s niekým, kto je tvoj nepriateľ a potrebuješ ho milovať, či vtedy si naplnený Svätým Duchom a dokážeš prežívať istotu, bezpečie a lásku k tomu človeku, ktorý ťa nenávidí a ktorý ti ubližuje. Tam potrebuješ plnosť Svätého Ducha. Je veľká vec, keď niekto je naplnený Svätým Duchom a ja neviem, dary a radosť a tak ďalej. Sláva Bohu, ak to existuje. Len príliš veľa kresťanov obmedzuje aj plnosť Ducha Svätého na nejaké zhromaždenie, na nejaký zázrak, na nejakú udalosť. Ale naplňovanie Svätým Duchom je potrebné na každodennej báze. A všimnite si, že on tu je vlastne rada, ako k tomu dochádza. Samozrejme, že môžeme sa za to modliť. Pán Ježiš sľúbil v Lukášovi v 11. kapitole v 13. verši, tam hovorí o modlitbe. Učeníci sa chceli naučiť modliť. On tam povedal ten príklad, že keď príde tvoj priateľ v noci a bude pýtať chlieb a nedá, aj keď mu nedá, pretože je priateľ, a som pre tú jeho nevychovanosť, mu to dá. A pán Ježiš tam končí, že o čo skôr dá Otec Ducha Svätého tým, ktorí ho prosia. Teda z toho vidieť, že pre modlitbu my potrebujeme Ducha Svätého. My sa nevieme bez Ducha Svätého modliť. V 8. kapitole Rimanom je napísané, a to hovorí apoštol Pavel, a apoštol ten sa asi dačo namodlil. A on hovorí, ako sa správne modliť, nevieme. A on sa dáva do tej istej kategórie. On nehovorí, vy Rímania, ešte sa potrebujete naučiť modliť, vy to ešte neviete, ale naučte sa odo mňa. On hovorí, my to všetci nevieme. Modliť sa nevieme, ale ten duch nám pomáha a dokonca je tam, že prosí za nás nevýslovnými vzdychaniami. To niečo, čo je nevyjadriteľné. My keď sa chceme modliť, tak potrebujeme k Bohu prísť s niečím, čo vlastne sa do slov ani nedá dať. A ten duch to vníma a pôsobí úžasne hlboké, niekedy bolestné vzdychy, niekedy je to úžasná radosť, to už na ňom záleží, že čo robí. A toto je niečo, čo ale potrebuješ každý deň. V zhromaždení nie je vždy ťažké, možno niekedy je, ale v kostole, tam, kde sú všetci veriaci, kde všetci vyznávame jedného Pána, kde sa navzájom povzbudzujeme, tam je to dosť ľahké byť kresťanom. Dosť ľahké, nevrátim, že ľahké, ale ešte sa to dá. Ale keď si sám v škole, kde sa ti všetci posmievajú, alebo v zamestnaní, kde ti ubližujú a kde ti nezvýšili plat, pretože si veriaci. A vedia, že sa nebudeš súdiť, no tak tomu môžeme ublížiť, ten nič nebude robiť. Teraz to bolí. Teraz vieš, že máš milovať, máš odpúšťať, ale všetci ti hovoriaci blázon, máš sa súdiť a ty niekde prežívaš nie. Ako to mám riešiť? No, potrebuješ plnosť Svätého Ducha, toto sa nedá inak riešiť. Niekedy niekto ťa napadne rýchlymi slovami a potrebuješ rýchlo zareagovať. Už ste zistili niekedy, že diabol vie tak to navliec, že poviete nejakú hlúposť a potom niekedy to celý život letujeme, čo sme povedali v jednej nerozumnej situácii.
Lebo sme neboli pripravení. Kto ťa pripraví? Kazateľ? Cirkev? Tam potrebuješ Ducha Svätého v tých každodenných situáciách. A to je nádherné, že on to tu spája so spevom. Ten každodenný spev, ktorý môžeme mať v srdci. Niekedy možno, že treba s ľútosťou konštatovať, že tá technika, ktorá nám takú kvalitnú hudbu zabezpečuje kdekoľvek doma, nás trochu, asi súhlasíte so mnou, zbavuje schopnosti spievať. Keď som vyrastal, tak moja mama doma spievala. A nebol to operný spev, ani to nebol, neviem, aký spev, občas to rytmicky nesedelo a ja som jej tak nerozumne vravil, prosím, že to je rytmus. Ale dodnes tie piesne mám v ušiach. Lebo to bolo vyspievané srdce. No dnes, keď znie CDčko alebo nejaký kvalitný spev, tak ja sa hanbím zaspievať, pretože ak moje deti pustia stereo, fantastickú hudbu, no a potom ja mám spustiť. To je také porovnávanie dosť trápne. Zažili ste to, či hovorím úplne o niečom, čo nepoznáte? Vse technika nám trochu berie ochotu alebo odvahu spievať my. Len tu sa hovorí o tom, že my máme spievať vo svojom srdci. Samozrejme, že dá sa to aj s CD-čkom, pustí si to a opakujete, tak ja to nechcem zase úplne dramatizovať, že keď spieva CD-čko, tak ja už nespievam. Ale musíme dať pozor, aby teda sme to prepustili či prehnali našim srdcom Pánovi, aby to nebolo len tam pekne spievajú a oni spievajú Bohu a ja sa teším, ale aby som sa s tým vedel stotožniť. Takže naplňovanie duchom a piesne idú ruka v ruke. Samozrejme, môžeme sa modliť, ako som citoval pán Ježiš, hovorí, že môžeme sa modliť o Ducha Svätého, lenže tu je to spojené so spievaním. No, že tá konferencia modlitieba chvál si myslím je dôležité, aby sme konštatovali, že spievanie je Pánovi, ale to má ešte aj tento veľmi dôležitý účinok, že kresťan môže byť pre každý deň, keď si spieva, naplňovaný Svätým Duchom. A ešte raz opakujem, nedajte sa odradiť, ak vaša teológia alebo vaša skúsenosť je nejaká nieletničná alebo necharizmatická, alebo bojíte sa, že tí ľudia, čo zvestovali Ducha Svätého, tak robili neporiadky alebo čo. Ja to nejdem tu riešiť, o tom by sa dalo dlho hovoriť, ale teraz začníme s tým, že všetci milujeme Pána Ježiša. A nemôžeme mať Pána Ježiša bez Ducha Svätého. A chceme naplno žiť s Pánom Ježišom, tak potrebujeme naplnenie Svätým Duchom. A ak potrebujeme naplnenie Svätým Duchom, jedna cesta k naplňovaniu je spievať si piesne. Nie je to úžasné? Ja si myslím, že to je nádherný návod, nie? Piesne, ktoré ťa oslovujú. A toto aj v starej zmluve existuje. Možno, že si pamätáte ten prípad z druhej knihy kráľovskej, z 3. kapitoly 15. verš. Tam povedal Elizeus, dovedte mi muzikanta. A keď muzikant hral na harfu, alebo proste na nejaký nástroj, to nie je isté, či to bola harfa, prišla na neho ruka Hospodinova a on začal prorokovať. Takže tam vidíte, že aj v starej zmluve existoval taký spôsob, ako dvojsť pod moc Ducha Svätého tým, že sa hrala hudba. Hudba má neskutočnú moc. Je zaujímavé, že teraz spomeniem jedného filozofa, prosím vás, tento filozof bol ateista, takže aby niekto nemal pocit, že ja tu odporúčam Schopenhauerovú filozofiu. Schopenhauer bol pesimista, ateista a určite by ho kresťan nemal poslúchať nejako. Hej? Takže to veľmi varujem. Ale je veľmi zaujímavé, že tento filozof rozumel, že v hudbe je transcendentná hĺbka a hovorí, že celá pravda sveta sa dá vyjadriť hudbou. A ja si myslím, že nazrel do niečoho, čo ľudia bežne cítia, ale málokedy rozumejú a málokedy vyjadria slovami, že v hudbe je takáto moc a takáto hĺbka. My musíme dať veľký pozor, aby sme nepohrdali hudbou, aby sme ju nedali niekde na okraj.
Ak hudba a pieseň vedie k naplňovaniu Svätým Duchom, tak má rovnakú cenu ako kázanie, výklad písma. No. Ak hudbou a piesňami môžeme dochádzať k plnosti Svätého Ducha, ktorá má taký centrálny význam pre náš každodenný život, tak piesne majú taký význam ako kázanie a ako výklad Svätého písma. Pretože v skutočnosti tie piesne sú Božím slovom, ktoré je spievané, ale sú Božím slovom, ktoré nás chytá za srdce. Ja ako kazateľ veľmi málo kedy dokážem tak kázať, aby ľudia boli uchopení za srdce. Väčšinou to tak funguje, že oslovujeme rozum a na tej úrovni racionálnej uvažujeme a cez tú úvahu nejakým spôsobom, keď sa človek otvorí v srdci, tak to ho buduje. A ja to nepodceňujem, to je moja služba, ja som vďačný Bohu, že ma k tomu zavolal, ale je veľmi dôležité, aby sme v cirkvi rozumeli, kazatelia alebo tí, čo vykladajú písmo, že rovnakú cenu a rovnakú dôležitosť má pieseň. A preto je veľmi dôležité sledovať, čo sa spieva, čo je hlavným obsahom piesní a či naozaj vedú k vyznaniu hriechov, či naozaj vedú k vyznaniu lásky Pánu Ježišovi a či tie piesne, ktoré si potom hmkáme a pospevujeme a ktoré nám znejú v praktických oblastiach života, či tie naozaj povedú k naplneniu Svätým Duchom. Čo je veľmi dôležité, teraz idem k ďalšiemu slovu, teda tu je toto spojenie, že hudba a naplnenie duchom je tu prepojené bezprostredne. Je to tak isto spojené ako v tej modlitbe 11. kapitole Lukáša, kde Pán Ježiš nás učí, že keď prosíme za Ducha Svätého, tak nám ho Otec dá. A tu nám apoštol hovorí, že máme byť naplňovaní Svätým Duchom znovu a znovu, a že to sa môže diať tým, že spievame piesne. Takže to je toto spojenie. Teraz by som chcel vás upozorniť na jedno zaujímavé slovo, ktoré tam je. Tam je napísané, spievajte si navzájom. Myslím, že máte taký preklad, že? Tam je jedno grécke slovo, ktoré nemusí sa preložiť navzájom, ale môže sa preložiť ako spievajte sebe. Sebe si. No, akože ja spievam sebe, svojej bytosti. Čo je zaujímavá formulácia, ale ešte treba poznamenať asi to, že tam ani nie je, že spievajte si, ale hovorte si. Hej. Z toho slova hovorte vyplýva, že tie piesne máme vnímať ako kázeň. Hej, že vlastne my, keď spievame súkromne, keď si opakujeme piesne, tak kážeme, buď si navzájom, ako to Roháček preložil, ale môžeme to rozumieť ako, že kážeme sami sebe. A aby som toto podporil, tak ukážem vám niekoľko miest v písme, kde si žalmista, teda zase sme v piesňach žalmových, kde si žalmista káže svojej duši. Hej, povedzme 42. žalm, 6. verš. Prečo si smutná, moja duša? A prečo si znepokojená? Čakaj na Boha, lebo ho ešte budeš chváliť rôznu spásu v jeho tvári. Alebo 103. žalm. Dobroreč, moja duša, Hospodinovi, nezabudne na niektoré z jeho dobrodení. A 146. žalm. Haleluja, chvál moja duša, Hospodina. Je dôležité si uvedomiť, že tieto výroky boli pôvodne zapísané ako piesne, teda že boli spievané. Takže na všetkých troch miestach si autor žalmu spieval svojej duši. Si on sebe hovoril, moja duša, prečo sa nepokojíš? Jeden kazateľ to tak povedal, že kresťan sa až potom naučí duchovne žiť, keď sa naučí sám sebe kázať. Keď sa stane kazateľom pre svoju dušu. A ja by som sa vás pýtal, viete kázať svojej duši? Viete, niekedy
Ja dosť často som mal také skúsenosti, že niekto príde za mnou a hovorí, ja som depresívny. A mne sa nič nechce a už to nemá zmysel. A obyčajne zistím, že ten človek nechce kázať svojej duši, nechce si rozkázať. Niekedy hovoríme, musíš si vedieť rozkázať. Počuli ste to už niekedy? Musím si vedieť rozkázať. Ak si neviem rozkázať, tak neviem, čo je disciplína. Keď sa mi ráno nechce vstávať, ale budík zazvonil, no tak musím si vedieť rozkázať. Ak si neviem rozkázať, no tak neviem žiť. Jednoducho musím si vedieť rozkázať. A v duchovnom živote to platí, že ja musím vedieť rozkázať svojej duši. Ja jej musím vedieť prikázať. A je pekné, a práve o tom je tento text, že ja si môžem rozkazovať piesňou. Ja sa môžem povzbudzovať piesňou, ja si môžem spievať, až kým nepríde Svätý Duch a nezmení moju náladu. Lebo v podstate my sme náladové bytosti a často máme správny názor, aj vieme, čo by sme mali robiť, aj všetky vysvetlenia už máme. Stalo sa vám to niekedy? Všetky argumenty viete, všetky knihy ste prečítali, čo potrebujete vedieť. Všetky biblické texty sú na mieste, ale moja duša hovorí nie, mne sa nechce. Stalo sa vám to niekedy? Ja to mám dosť často. Na to je tu návod. Začni spievať pieseň svojej duši, ktorej slova budú rozkazovať tvojej duši, aby zmenila náladu. Duša moja, prestaň ma štvať. Duša moja, prestaň byť lenivá. Duša moja, prestaň blbnúť. Nerob z prostosti, duša moja, pretože ja ti nedovolím, aby si ma tak zdepkavela, viete, čo je depka? To je také možno neznáme slovo, to, lebo u nás mladí hovoria, že som v depke, keď majú depresiu. A prirodzene, že musíme dať pozor, aby sme vyriešili racionálne otázky, pretože ak tá depresia pochádza z zlých názorov, tak musíme riešiť tie názory. Ak to pochádza z hriechu, tak musíme viesť k vyriešeniu otázku hriechu. Ale ak všetko je v poriadku, ak hriechy sú vyznané, názory sú vysvetlené, vzťahy sú vyriešené, no čo na svete ti chýba, duša moja? No jedno poza uši asi. No nie, že iný ti dá poza uši. Sám sebe si musím jedno švejcnúť a povedať, duša moja, prečo sa nepokojíš? Čo ti je? Čo ti je, duša moja? Máš nádej vo večnosti? Máš. Miluje ťa Boh? Miluje. Sú odpustené tvoje hriechy? Sú. A ešte furt to nejde. Prečo? Vieš si kázať? A tu nám hovorí, že hovorte si piesňami. Teda to je veľmi zaujímavá formulácia. Hovorte si piesňami. Tak piesne sa spievajú a on hovorí, hovorte si. Ja si myslím, že preto zdôrazňuje to hovorenie, lebo hovorenie hovorí o intelektuálnej činnosti. O inteligentnej. Ja rozumiem, čo spievam. Niekedy tak na okraj ma mrzí, že sa spievajú piesne, ktorým ani sa nesnažíme rozumieť. Sa nám páči rytmus, páčia sa nám melódie, harmónia, dobre sa do toho. Rytmus, tak pohyb. No a slova sú o čom? A ja neviem, po anglicky, alebo čo. No tak, dobre. Tak nevrajím, že neviete po anglicky, ale ak ma nezaujíma, o čom tá pieseň je, hlavná vec, že je kresťanská, ale ja tomu nerozumiem, tá pieseň ma nepovedie k naplneniu Svätého Ducha. Pretože jej nerozumiem. Ale ak si mám hovoriť tú pieseň, tak jej mám rozumieť. A lepšia, jednoduchá pieseň, ktorá možno nie je tak populárna alebo tak úžasná, ale je rozumiem a osloví moju dušu. Takže to je veľmi dôležité, aby sme vedeli kázať sami sebe a aby sme rozumeli, že toto naplňovanie duchom, že k tomu vedie pieseň a tie piesne sú na to určené. A ešte raz opakujem, že je úžasná vec, že piesne majú takéto miesto, tak dôležité miesto v živote. No a preto si myslím, že sú
úžasne obdarovaní kresťania, ktorí si vedia pospevovať pri práci. Ktorí si vedia pospevovať vtedy, keď majú ťažkosti, keď umývajú riad, alebo riešia ekonomickú krízu, alebo rádia nejakým veľmi, veľmi zasiahnutým ľuďom, ktorí majú trápenia, keď si pritom vedia spievať, to je úžasné obdarovanie. A myslím si, že by sme sa to mali učiť. Ak len trochu vieme, tak mali by sme sa učiť si spievať. Ja nie som veľký spevák, alebo vôbec žiadny spevák, ale mne pomáhalo počúvať piesne. Ja si pamätám, keď som bol kazateľom a niekedy som mal veľký duchovný problém s kázňou. Alebo išiel som za cirkevným tajomníkom alebo niečo. A tak som si pustil pieseň, o ktorej som vedel, že zdôrazňuje nádej. A ja som si ju spieval s tým spevákom. Nemal som CD, tedy boli len pásky, ale ja som išiel ako iný človek. A môžem povedať, že to Duch Svätý robil, ja netvrdím, že ma naplnil, pretože to záleží aj od pripravenosti, ale každá nádej, ktorá je kresťanská, je pôsobená Svätým Duchom. Takže význam piesne sa nedá ani doceniť, ak jej rozumieme a používame ju v každodennom živote, v praxi tam, kde máme zápasy a duchovné boje. A zakončím tým, že to je prvé. Neopíjajte sa vínom, v ktorom je bezúznosť, ale buďte naplňovaní duchom. To je ďalšia taká, by som povedal, dosť provokatívna vec, ktorú odpúšťame Biblii, pretože to napísal apoštol. Nie? Tak napísal to apoštol, tak určite je to dobré. Keď veríte Biblii, tak všetko, čo je v Biblii, je dobré. Ale keby to povedal niekto, kto nie je inšpirovaný, tak by sme sa pýtali, ako ty môžeš porovnávať opíjanie alkoholom s naplňovaním duchom? Prečo sa ľudia opíjajú vínom? Alkohol. No, tak aby sa potešili. Niekedy v niektorých spoločnostiach, alebo proste keď sa ľudia zídu, tak nie sú ani schopní sa baviť, kým si nevypijú, pretože ten alkohol ako keby zrušil tie zábrany, tie také obavy, alebo tie chmúrne myšlienky a proste potrebujeme sa uvoľniť, no tak si vypijeme. A apoštol tu hovorí, neopíjate sa vínom. Kto? Kresťania. Kresťania, opíjať sa. To je nejaké čudné. No dobre, neopíjajte sa. Namiesto toho, aby ste sa potešovali a uvoľňovali nejakým alkoholom, tak používajte naplňovanie Svätým Duchom. Čo? To je o dačom inom. Ja neviem, či ste o tom niekedy rozmýšľali, ale to je niečo tak neuveriteľné. Kedy si ľudia upíjajú? Kedy sú smutní? Kedykoľvek, každý deň, nie? Ak niekto rieši problémy alkoholom, tak to nerieši len v nedeľu alkoholom, ale rieši to denne alkoholom. Je to tak? A on hovorí, keď vás ťahá k tomu, aby ste riešili veci alkoholom, tak začnite spievať, aby vás duch naplnil a ten duch bude mať podobný účinok ako alkohol. Čo? No znovu, až ťažko mi to ide z úst, ale spomeňte si na druhú kapitolu skutkov, kde bol vyliatý Svätý Duch. Čo si tí ľudia hovorili? Opili sa vínom, tak sú nachľastnutí, tak robia blbosti. Takže aj tam ste videli, že ten vplyv Ducha Svätého je radosť a uvoľnenie, že ľudia sa začínajú správať veselo. A ja mám dojem, že v kresťanstve dosť chýba veselosť. Ale myslím skutočná veselosť. Nie len taká rubená radosť. A taká skutočná veselosť, ktorá je vyplýva z toho, že nemyslíme na problémy, pretože vieme, že ich Boh má v rukách. A nie je to zabudnutie, ako sa tvárime, že neexistujú, ale máme radosť, že Boh to všetko má v rukách. A to uistenie je viac ako len, že to viem.
musí prejsť z hlavy do mojej bytosti, do mojej duše, do mojho srdca. A ten, kto to prenáša z mojej hlavy do mojho srdca, je Svätý Duch. A na to, aby to účinne preniesol, potrebujem nové naplnenie. Takže tá prax, a ja keby to nebolo v Biblii, tak by som vám to nikdy nedoporučoval, pretože by som sa bál o tomto hovoriť. Ale keďže to vidím Efezanom 5. kapitole 18. a 19. verši, tak iné mi neostáva, ako to takto vykladať. Že tak, ako niekto rieši problémy vínom, aby sa uvoľnil, a to vedie k bezúznosti, že stráca zábrany a potom robí aj iné hriechy, tak vy, keď máte rovnaký problém a chcelo by sa vám si vypiť, čo predpokladám, že to nerobíte, ale ľudia, ktorí sa vyznajú, hovoria, že u kresťanov to nie je až také neobvyklé, že aj alkoholizmus sa objaví. A vtedy, keď sa nám zdá, že toto by asi sa dalo riešiť alkoholom, tak apoštol nám povie, takto choďte za naplnením Svätým Duchom. Cítite, aká je to úplne iná atmosféra, úplne nejaký iný nenáboženský kontext. Keď sa hovorí o naplňovaní duchom, tak zdá sa mi, že väčšina kresťanov si predstaví nejaké zhromaženia, kde niekto skladá ruky a kde sa hovorí v jazykmi a neviem, čo sa deje. Aj to robí Svätý Duch. Ja verím, že Duch Svätý toto robí a môže to byť. Ale ak len tamto obmedzíme, tak potom jedni sú, čo sa im to páči, a to sú letničiari, a potom sú takí, čo sa im to nepáči, a tí s Duchom Svätým nič nechcú mať, pretože to sa mi nepáči. No dobre, ale Duch Svätý je o inom, nie o tom, aby to bolo v zhromaždeniach, aj keď, sláva Bohu, ak to tam je, ale je to o tom, aby to bolo vtedy, keby si možno potreboval si uhnúť, aby sa ti uľavilo, a on hovorí, neuhni si, aby sa ti uľavilo, ale začni spievať, aby ťa naplnil Svätý Duch. To mi pripadá ako veľmi taká pragmatická rada, nie? Taká, až by som povedal, Pavel, vieš, čo vravíš? Prosím ťa, môžeme prirovnávať naplňovanie Svätým Duchom Boh, ktorý je Božia osoba Trojice, a teraz kresťan, ktorý má neviem, trable, alebo hlavu boľačky, alebo sveta bôľ, alebo niečo, ho trápi, a tento namiesto vína si povie, Pane, no tak víno nejdem piť, prosím ťa, Duch Svätý, keby si ho naplnil. No rozmýšľajte, ja som rád, že to tam je, pretože znovu mi to potvrdzuje jeden dôležitý fakt. Život kresťana nie je o kostole. Život kresťana nie je o tom, že máme nejaké obrady, aj keď sláva Bohu, že máme modlitevňu, že sa môžeme stretávať, pretože ten druhý význam toho slova je spievajte si navzájom. A už keď si máme spievať navzájom, tak už musíme byť v takomto zhromaždení. Proste môžeme to slovo, ak chcete heautois, hej, to je grécky, to slovo si môžeme vyjadriť akože sebe, najskôr spievam, mojej duši, ale samozrejme, že to znamená, že aj navzájom si spievame. A ja keď prídem smutný do zhromaždenia a niekto spieva pieseň, tak niečo v tej, tom ako spievajú ostatní, ma môže tak hlboko osloviť, že ma naplní Svätý Duch. Ja veľmi oslovuje, keď sa spieva napríklad a všetko, čo mám, dám na oltár. Ale každý predpokladám, že má nejaké iné melódie, iné miesta piesni, ktoré ho pomárajú do Ducha Svätého, pretože viem, že Boh je prítomný. Ja zrazu som sám pred Bohom a všetko zmizne, lebo tu som zaspieval zo srdca niečo Pánovi a už je len Boh a ja. Nič krajšieho nemôžeš mať. Nič príjemnejšieho ako plnosť Svätého Ducha neexistuje. Nič praktickejšieho neexistuje. A nič každodennejšieho. Môžeš ísť spať a modliť sa o plnosť Svätého Ducha, aby sa ti nesnívali blbé sny. Môžeš ráno, keď sa zobudíš, povedať, Pane, naplň ma pre dnešný deň, lebo len ty vieš, aké má pokušenia čakať. Môžeš sa modliť o plnosť Ducha, keď ideš na skúšku a nevieš, aké otázky ti dajú, si študent. Alebo môžeš sa modliť o plnosť Svätého Ducha, keď ideš na operáciu a niekto nevieš, aký lekár ťa bude mať pod rukami, a či náhodou už to nie je cesta na druhý svet. A aby si sa nebal, tak sa modlíš o plnosť Svätého Ducha. Keď ideš niekde, ja neviem, robiť koncert alebo niečo, bojíš sa, vždy a všade pre kresťana je k dispozícii Svätý Duch, sláva Pánu.
Ježiš povedal, budem s vami, alebo som s vami, každý druhý deň, alebo každú nedeľu do skonania sveta. On povedal, som s vami každý deň, vždy. A na to, aby on bol s nami každý deň, tak je, musí byť s nami Duch Svätý. A toto je, ešte raz to zopakujem, pretože sme na konferencii a modlitieba chvál. Všimnite si ešte raz. Ako dosahujeme naplnenie Svätým Duchom? Že si spievame. A keď spievame tak, že inteligentne hovoríme slová, ktoré sú biblické a ktoré vyzývajú kresťanov, aby neboli smutní, aby neboli nešťastní, tak môžeme sa navzájom povzbudiť a iba večnosť ukáže, akú moc mali piesne, duchovné piesne v zhromaždení, ktoré pozdvihli kresťanov, ktorým klesali ruky a kolena sa podlamovali a chceli opustiť Pána, ale počuli pieseň sionskú, ktorá ich znovu vrátila na cestu. Sláva Bohu. Pane, ďakujeme Ti za piesne, ďakujeme Ti za Svätého Ducha, ktorého si nám poslal a veľmi ťa prosím, aby sme videli to prepojenie v každý deň medzi piesňou, ktorú nám dávaš. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Jeka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, Jeka zbierka, zverejňujem zdarma.